Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jentim, venujeme sa Manstacku. V dnešnej lekcii rozšírime naše aplikačné rozhranie o možnosť pridávať novú postavu, pretože tú postavu budeme ukladať do pamäti na strane servera, tak po zastavení servera alebo jeho reštarte túto novú postavu stratíme. Tým sa to líši od aplikácie, kde sme mali komponent plochozem, kde sa tá nová postava ukladala do pamäti v prihľadači, takže zmizla po reštarte prihľadača a vzhľadom svojej definícii sa objavila, myslím, o 2 sekundy späť. Sme v editore VS Code a skôr ako sa dáme do práce na pridávaní novej postavy, si ešte upravíme to pole postav. Keď si pozrieme všetky obrázky, tak vidíme, že ich adresa začína vždy rovnako. Takže toto si môžem uložiť a dočasne si tu vytvorím komentár, ktorý potom neskôr využijem, keď budem pracovať už s našou aplikáciou na strane klienta. Teraz môžem túto časť vymazať. Zvolím si možnosť zmeň všetky výskyty a tie výskyty jednoducho vymažeme. Vidíme, že sa nám pri každom obrázku tá úvodná časť zmazala, ale zmazala sa nám aj poznámka, tak ju tam vrátime späť. A podobne to platí aj pri videách, YouTube videách. Tu však navyše ešte zmeníme túto koncovku watch otáznik v rovná sa na embed lomeno. Takže skopírujem si túto časť, Command C. Opäť nájdem všetky výskyty a zmažem to. Uložím si ten odkaz do poznámky a dnes si to môžem aj upraviť, pretože budem využívať vložené video. To vložené video sa bude zobrazovať namiesto detailu, tak ako sme to videli v predchádzajúcej aplikácii Pixabay. Ako ID teraz môžeme použiť to ID pre video, takže toto ID je navyše. Premenujeme to ID na zdravie. A to zdravie potom zobrazíme v našej aplikácii ako progress bar. Zdravie môže byť maximálne 200% hodnoty, ktorá sa získa tým, že ščítame dokopy hodnotu zdravia jednotlivých častí výstroja a ešte pridáme nejakú základnú hodnotu zdravia. Teraz to musím meniť ručne, pretože keby som dal vyhľadávať to ID, tak by mi to našlo aj ID vo vlastnosti video. Tak ideme po rade. Hromopesť, krypta, kduponoha. Hromopesť, ten má zdravie 140% hodnoty, zaručené je brnením bojovník. Takže hromopesť 140, môžeme to tam aj hneď zmeniť pre istotu. Takže hromopesť 140. Kryptak 200%. A duponoha, to vyzerá tiež na 200%. Áno, zdravie 200, zdravie 200. Ložíme a ideme sa menovať tomu pridávaniu postav. Tú postavu budeme pridávať nie cez metódu get, ako máme tu, ale cez metódu post. Rozdiel medzi metodou get a post, hlavný rozdiel je v tom, že keď posielame nejakú požiadavku metodou get, tak parametre tej požiadavky môžeme vidieť v tom adresnom riadku, zatiaľ čo keď posielame požiadavku metodou post, tak adresný riadok sa nemení a na posielanie požiadavky post využijeme postman. Musíme si nainštalovať ďalšiu závislosť. Bude to body parser, pretože
Express tento middleware neobsahuje. No a čo robí tento body parser? Pridá tomu objektu žiadosť, vlastnosť body. A táto vlastnosť body bude obsahovať tú našu novú postavu. Je to middleware, takže podobne ako v tomto middleware static, táto funkcia je zabudovaná. V Expresse je to jediný middleware. Takže ideme použiť ten middleware body parser pre každú požiadavku, ktorá príde na náš server. Ideme teda pridať tú cestu. Bude to tá istá adresa ako pri spracovaní požiadavky get. Tento raz to však bude metóda post. Takže to bude úplne iná cesta. No a keď príde požiadavka na túto cestu, pridáme tú obsluhujúcu funkciu pre smerovanie na túto adresu. A tá obsluhujúca funkcia bude mať dva objekty, žiadosť, odpoveď. No a tento raz v tej žiadosti už bude aj tá vlastnosť body. No a keď tá žiadosť príde, tak urobíme dve veci, takže použijeme množinovú zátvorku. Zistíme si, čo obsahuje tá požiadavka, jej telo. Tento objekt, ktorý nám príde, bude vlastne tvoriť našu novú postavu. Takže tú novú postavu získame z tej žiadosti a bude tam tento raz vlastnosť body. A potom tú novú postavu vložíme do pola postav. Postavy, push, nová postava. A pošleme aj odpoveď. Pošleme späť ten JSON-ovský objekt, ktorý nám prišiel. Takže pošleme späť tú novú postavu. Uložíme, nainštalujeme si ten body parser a uložíme to medzi závislosti. Aby sme vyskúšali, či naša aplikácia funguje, tak si musíme nainštalovať Postman. Ďalšie nástroje rozšírenia. Prejdeme do Google Chrome Store, internetového obchodu Chrome. Dáme tu vyhľadať Postmana a pridáme ho do Chromu. Pridať aplikáciu. Tá aplikácia sa nám objaví na tejto adrese medzi aplikáciami Chromu. Môžeme na ňu kliknúť. Prihlásim sa pomocou môjho účtu Google. Tu vidíme, že máme metódu požiadavku. Teraz nás zaujíma post a pošleme tú požiadavku na adresu localhost 2.3000/API/postavy. Nájdeme si telo.
tu vyberieme možnosť raw. A keď si pozrieme tu na text, tak vyberieme aplikácia JSON. A začneme vytvárať ten JSONovský objekt. Prvou položkou je zdravie. Takže keď vytvárame JSONovský objekt, tak musíme dávať do úvodzoviek aj tie vlastnosti. Zdravie bude číslo. Dáme postavu Penderu čarokliatbovú. Tam má veľmi malé zdravie. Iba 50% hodnoty zaručenej brňaním mák. Takže 50. Potom nasledovalo meno. Nesmiem zabúdať dávať aj tie vlastnosti do úvodzoviek. Pendera čarokliatbová. Potom nasleduje typ. Typ bol mák. Potom obrázok a video. Skopírovať adresu obrázka. Vlastnosť obrázok. Ten začiatok môžeme vynechať. A ešte nám chýba vlastnosť video. Čo bude tiež reťazec. Použijeme toto video, súčet 0. Kopírovať adresu odkazu. Vložíme. A tu tiež vynechávame všetko až pod to ID. Musíme si spustiť server. Stačí to iba takto. Node server. Server počúva na porte 3000. Môžeme si tú našu stránku aj zobraziť. Localhost 3000. Localhost 2.3000. Mám tu chybu na strane servera. Musím si vybrať, aký typ body parsera ma zaujíma. Ma zaujíma JSON. Uložiť. Vždy keď zmením súbor na strane servera, tak musím tú stránku obnoviť. Ctrl+C. Node server. Obnoviť. Máme túto stránku, ktorá však už je v tomto okamžiku zastrala. V ďalšej lekcii zmeníme. Takže localhost 3000 / API / postavy. A zatiaľ nám prichádzajú zo servera tieto tri postavy, Hromopesť, Kryptak a Duponoha. No a chceme, aby tu pribudla ďalšia postava, tak môžeme odoslať tento náš objekt. Vyšla nám späť odpoveď, res nie je definované, pretože tu som zo zvyku dal res
Pretože keď si pozriete nejaké stránky na internete, tie používajú samozrejme anglické názvy. Miesto Z je request, žiadosť, rek, a miesto O odpovede je res. Takže ja používam O, tu musí byť O. Uložiť. No, musím reštartovať server. Ctrl-C a spustím. Keby som tú stránku obnovil, tak zatiaľ sa nič nezmenilo. Musím znova zopakovať ten náš požiadavok. Tie požiadavky sa mi ukladajú do pamäte, takže som klikol na túto požiadavku. Poslať. A prišla mi odpoveď JSON-ovská. Vrátil sa mi objekt, ktorý som poslal. Takže keď teraz tú stránku obnovím, tak by tu mala pribudnúť Pendera Čarokliadbova. Áno, je tu. Aj s tým svojím malým zdravím. No teraz, keď stránku obnovím, tak samozrejme, že to tu zostáva, pretože pole týchto JSON-ovských objektov je umiestnené na strane servera. Keby som teraz ten server zastavil, CTRL-C, a znovu spustil a obnovil tú stránku, tak Pendera zmizla. Takže toto je naozaj iba dočasné riešenie. Ako som už povedal, v tej štvrtej fáze nás čaká ukladanie dát do databázy. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali prácu s metodou POST. Musíme najskôr naimportovať balíček BodyParser. Musíme ho použiť. Nesmieme zabudnúť, akým spôsobom ho chceme použiť. Chceme ho použiť cez metódu JSON. Vďaka tomuto middleware sa k objektu žiadosť pridá vlastnosť body. A v tej vlastnosti body nájdeme dáta, ktoré pošleme na server pomocou metódy post. No a tie dáta potom pridávame do nášho pola postavy, do tohto pola, a tú novú postavu pošleme aj späť. Ako som už povedal, nevýhodou tohto postupu je, že po reštarte servera novú postavu strácame.